Takzvané športové zranenia sú také poranenia, ku ktorým dochádza pri športovaní alebo počas fyzickej záťaže. Niektoré môžu vzniknúť náhodne, iné zase ako dôsledok nesprávne vykonávaných cvikov alebo nesprávneho používania tréningových pomôcok. V niektorých prípadoch dochádza k zraneniam kvôli nedostatočnému alebo chýbajúcemu zahriatiu svalstva a stretchingu pred samotným športovým výkonom. Najčastejšie sa stretávame s vyvrtnutím, natiahnutím väziva, natiahnutím svalov a šliach, poranením kolena, svalových opuchov, zlomenín, dislokácií a tak ďalej. Existujú dva typy športových zranení, na jednej strane sú to akútne, na druhej chronické. Športové zranenia sa obvykle ošetrujú metódou LSVO, to znamená ľad, stiahnutie, zvýšená poloha, odpočinok. Takisto je v celku bežné použitie nesteroidných antiflogistík a znehybnenie postihnutej časti. V niektorých vážnych prípadoch je potrebné vykonať chirurgický zákrok, po ktorom nasleduje rehabilitácia. Na prevenciu pred úrazmi, ako aj na rehabilitáciu po úrazoch, na zvýšenie výkonnosti a vytrvalosti ponúka Forever Living Products celý rád vynikajúcich výrobkov. Jedným z najobľúbenejších výrobkov je Heat Lotion, tzv. Červený krém. Je to emulzia z aloe, je krém, ktorý obsahuje vysoké množstvo stabilizovanej aloe zmiešanej s účinnými látkami s hrejivými účinkami. Je špeciálne navrhnutý na použitie pri masáži svalov a stuhnutých klbov. Možno ho aplikovať pred náročným fyzickým výkonom, cvičením alebo pretekmi. Takisto ho môžeme kombinovať potom s ďalším krémom z MSM, o ktorom bude o chvíľu reč. MSM gel je zložený zo stabilizovanej aloe, metylsulfonylmetánu, prírodného zdroja organickej síry a bylinných výťažkov. Tento gel sa stane vašim nenahraditeľným spoločníkom na uľavenie od bolesti a upokojenie stuhnutých svalov a klbov. Forever Freedom má veľký význam v prevencii a ochrane klbov a šliach v počiatočnej fáze ochorení, keď je schopný podporiť regeneráciu chrupavky a zlepšiť stav rannej stuhlosti. Dobre je používať najmä vo fázach kondičnej prípravy a pri zvýšenom zaťažovaní klbov. Je dobrým pomocníkom i v prípade ochorenia klbov, napríklad artrózy, kedy spomaluje postup ochorenia. Odporúča sa piť denne, v lete i v zime a upravovať dávkovanie podľa zaťaženia klbov. Obsahuje glukozamín sulfát, chondroitín sulfát, metylsulfonylmetán a vitamín C v ideálnom pomere. Typickým dávkovaním je tretina decilitra 3 až 4 krát denne. Forever Active HA obsahuje kyselinu hyaluronovú a tvorí hlavnú súčasť synoviálnej tekutiny v mimobudenčnej hmote chrupavky, čo znamená, že dobre lubrikuje, zvlhčuje a odpružuje naše kĺby a svaly. Spolu s Forever Freedom tvorí komplex, ktorý pozitívne ovplyvňuje stav kĺbov, šliach a svalov. A súčasne je treba poznamenať, že pôsobí preventívne proti degenerácii chrupavky. Aloe First je veľmi zaujímavý doplnok každej súpravy prvej pomoci. Táto exkluzívna ochrana pokožky tvorí prvú líniu pri ochrane proti infekciám a zápalom kože. Aplikácia prípravku je jednoduchá aj v prípadoch, keď je pokožka veľmi bolestivá pri dotyku. Je navrhnutý tak, aby sa ním dali ošetriť aj malé rezné ránky a škrabance, popáleniny a koža spálená od slnka, všetky zranenia pôsobené odrením alebo poškodením kože. Kyslosť Aloe Firstu je vyvážené a poskytuje upokojujúci účinok aj na veľmi citlivú pokožku. Má chladivý účinok pri popálení pokožky. Aloe First používame ako prvý prípravok pri použití či už Heat Lotion, MSM gelu alebo Aloe Vera Jelly.
Aloe vera jelly je vynikajúci prostriedok, ktorý sa veľmi dobre vstrebáva. Je to priesvitné žele určené na povrchové použitie a má úžasný upokojujúci účinok. Obsahuje zvláčňujúce a zvlhčujúce látky. Žele má ďalšiu výhodu v tom, že ho pokožka úplne absorbuje bez toho, aby ste si znečistili oblečenie. Po zaschnutí sa na povrchu vytvorí neviditeľná ochranná vrstva, ktorá chráni poranenie, ale pod povrchom lieči. Ďinšia zaujala aj Medzinárodný olympijský výbor, ktorý potvrdzuje, že nejde o žiadny dopingový prostriedok a že svojimi prirodzenými vlastnosťami zvyšuje vytrvalosť, sústredenosť a výkonnosť. Šia má schopnosť absorbovať veľké množstvo vody, ktoré zodpovedá viac než 12 násobku jej vlastnej váhy. Táto schopnosť držať vodu môže potenciálne predĺžiť hydratáciu a pomôcť zadržať elektrolyty a preto bola medzi aztéckými atlétmi šia známa ako aj potravina bezcov. Čím ďalej, tým viac sa objavujú imunitné ochorenia aj medzi športovcami. Náš Imublend je navrhnutý na podporu imunitného systému, a to tak, že rieši všetky aspekty imunitného systému od prvej obrannej línie až po tú poslednú. Každá zložka našej patentovanej zmesi je špeciálne vybraná, aby tak splňala dôležitú úlohu pri podpore imunitného systému nášho tela. Naša nutričná zmes podporujúca imunitu má silu laktoferínu, húb maitake a shiitake, tiež vitamínov C, D a zinku pre zvýšený účinok. Argi Plus od firmy Forever Living Products je prevratným výživovým doplnkom, ktorý nachádza svoje uplatnenie v mnohých oblastiach nášho zdravia. Teraz sa však zamerajme na vplyv arginínu na športovú výkonnosť a regeneráciu. Vďaka zvýšenému množstvu oxidu dusnatého tento výrobok dilatuje cievy zásobujúce svalové tkanivo a vďaka väčšiemu prietoku krvi sa do tkaniva dostane viac kyslíka a glukózy v priebehu záťaže. Podľa skúseností, ktoré sme získali pri testovaní u športovcov, odporúčame pri silových a krátkodobých výkonoch 3/4 odmerky pred záťažou a 3/4 odmerky po záťaži, najlepšie do takých 30 minút. Pri vytrvalostnej záťaži odporúčame použiť jednu odmerku 60 minút pred záťažou a jednu odmerku 60 minút po záťaži. Je to viac menej individuálne a je potrebné odskúšať toto dávkovanie. Denná dávka sa riadi podľa návodu na obale alebo podľa hmotnosti športovca. Keď zoberieme jednu odmierku, ktorá predstavuje 5 gramov arginínu, tá sa používa na 70 kg hmotnosti športovca. Ďalší výrobok z kuchyne Forever Living Products, ktorý zaujal športový svet, je bez pochyby energetický nápoj Forever Active Boost, tzv. FAB. Tento zaujal hlavne pre svoje veľmi kvalitné zloženie. Od iných prípravkov sa odlišuje hlavne tým, že dáva pre organizmus okamžitú energiu, ale i postupne sa uvoľňujúcu dlhodobú tzv. Vytrvalostnú energiu. Okamžitá energia je spôsobená guarámou, to je prírodný extrakt, a vytrvalostná zase technológiou ADX7. Túto technológiu vynašiel ruský športový vedec. Je založená na princípe adaptogénnych prírodných látok a zmesi bylín. Tieto látky využívali ruskí športovci na letných aj zimných olympijských hrách. Jeho význam spočíva najmä v lepšej koncentrácii a vitalite. Veľmi dobré ohlasy sú aj na ďalšie výrobky firmy Forever Living Products, kde športovci a tréneri konštatujú, že veľký podiel na dosahovaných výsledkoch majú práve tieto výrobky a preto ich zaraďujú pravidelne do športovej prípravy. Okrem
uvedených výrobkov z predchádzajúcej časti tejto prezentácie sú to najmä Nature Min, ktoré sú veľmi dôležité pri rôznych zlomeninách, absorbence, Fields of Greens, Lithium plus, Garlic Thyme, ale aj včelí produkt včelí Pel, ktoré sa osvedčili najmä pri akútnych zápalových stavoch horných dýchacích ciest, kde bolo potrebné veľmi rýchlo eliminovať bolesti hrdla a zvýšené teploty. Na záver teda môžeme konštatovať, že pomocou prípravkov Forever Living Products je športová príprava kvalitnejšia a účinnejšia. Tieto výrobky pomáhajú lepšie napredovať a dosahovať stále vyššie méty. Odporúčame preto športovcom, ktorí chcú pomýšľať na čo najlepšie výsledky, aby odskúšali účinky prípravkov Forever Living Products počas vlastného športového výkonu a takisto ich odporúčili ďalej.